Išiel Jano ráno z hodou, bielou cestou kráčal domov. Hodina už 7 bola, ľudia išli do kostola. Jano pokojne si kráča, zahryza do koláča. Sem tam glkne za hld vína, čo mu dala jeho teta. Jano stále stretáva ľudí, čo si sa mu v bruchu budí. Trikrát prdne a to stačí, že sa na ňo hnačka tlačí. Lenže ľudí plná cesta, hovno v riti nemá miesta. Ani kríčka, ani stromov. Trebalo by zájsť si domov. Prdol ešte zo 3 razy, to sú predposledné fázy. Jano v behu vpred sa derie, len že sa neposerie. Hlava mu od strachu puká, hovno mu do gati kuká. Už je zlé, hej veru áno, čo som sa nevyprázdnil ráno? Teraz utekať ho súri, sračka v riti mu už zúri. V behu odopína remienok, odpadne mu gombík jeden. Už je celkom blízko hajzla. V tom do gati sračka švajzla. Jano ako skala stojí, pohyb urobiť sa bojí. Už je celkom bez nádeje, sračka sa po lítkach leje. Blízko hajzla stojí smutne, v tom zareve preukrutne mocným hlasom do vetra chýbalo len pol metra.